7. kapitola. Stvorenie človeka. Človek prichádza na svet podľa pozemských zákonitostí v dvoch fázach: oplodnením a narodením. Obaja rodičia žijú v domnienke, že sú tvorcami svojho dieťaťa, že stvorili novú osobnosť, ktorá je po telesnej aj duševnej stránke ich výtvorom. Ak je už odmala viditeľná rovnaká podoba a povaha, po svojom presvedčení sa ešte viac utvrdia. Pozrime sa na tieto procesy z pohľadu večných zákonov. Vieme už, že pravou podstatou človeka je duch. Ten sa však nededí ani nedelí ako hmota. Je samostatným jadrom každého človeka. Na Zemi potrebujeme rodičov na to, aby nám stvorili telo, cez ktoré sa náš duch bude môcť v hmote prejavovať a vyvíjať. Pri oplodnení aj pri narodení dieťaťa duch rodičov nič zo seba neuvoľňuje, nevydáva. Na dieťa z neho neprejde ani najmenšia čiastočka jeho podstaty. Rodič môže dávať zo svojho ducha iba výchovou, príkladom, čo dieťa vďaka napodobňovaciemu pudu vedome vstrebáva alebo odmieta. Rodičia sú tvorcami svojho dieťaťa iba po telesnej stránke. Pomocou spermie a vajíčka sa vytvorí telesný zárodok, ktorý rastie zo živín matkinho tela. Telesná podoba i dispozície na určité choroby sú dedičné, lebo hmota je schopná delenia. Avšak po duševnej a duchovnej stránke je každý človek samostatnou bytosťou, ktorú rodičia pritiahli na zem zákonom spätného pôsobenia alebo rovnorodosti. Deti preto nemajú rodičom vyčítať svoje negatívne sklony a vlastnosti ako neprávom zdedený duševný majetok, lebo si ho priniesli sami, nepochádza od rodičov. Podľa zákona rovnorodosti sa narodili podobným rodičom, ako sú sami. Väčšinou sa priťahujú do pozemských rodín duše s negatívnymi vlastnosťami, lebo sú podľa zákona rovnorodosti ťažšie, rovnorodejšie s vlastnosťami hmoty. Ak musia členovia rodiny žiť s rovnakými negatívami pod jednou strechou, vznikajú medzi nimi často trenice a problémy, ktoré napokon majú viesť k ich odstráneniu, k náprave. O tom, že pôsobením rovnakého na rovnaké sa zdoláva prekážka, hovorí aj známe príslovie klin sa klinom vybíja. Ako sa vlastne dostane duch dieťaťa do matkinho tela? Po oplodnení sa zvýrazní vyžarovanie matkinej duše. Vytvorí sa tak rovnorodá dráha, po ktorej sa môže priblížiť k matke duša dieťaťa. Bez tohto zvláštneho mostu, ktorý sa utvára iba počas tehotenstva, by sa duša nemohla k matke dostať z diaľok jemnohmotnosti alebo z nižších úrovní. K vteleniu duše dochádza najčastejšie z karmického dôvodu. Vtedy sa do rodiny vteľuje už z niektorého života známy duch. Ak chýbajú karmické vlákna, vteľuje sa cudzí duch, ktorého spája s rodičmi iba zákon rovnorodosti, teda spoločné duševné a duchovné vlastnosti. Duch dieťaťa neprichádza na svet neskúsený a čistý ako nepopísaný papier. V minulých životoch už veľa zažil a prináša si so sebou aj nejaké viny na odpykanie a nové úlohy. Na svoju minulosť zabudol, hoci je v jeho duchu zakódovaná. Dieťa sa bude na ňu postupne rozpomínať až pod vplyvom rôznych udalostí. Žiaden ľudský duch nie je na zemi po prvý raz. Zákon rovnorodosti by nepripustil vtelenie nového, menej zrelého ducha medzi zrelých, pretože by sa nemohol medzi nimi vyvíjať. Bránila by tomu obrovská priepasť nepochopenia medzi ním a okolím. To, že doteraz tieto rozdiely existujú, nie je spôsobené menším počtom životov, ale nedostatočným využitím týchto životov, za čo môže človek sám. Pripomína to situáciu v škole. Kto nedáva pozor a neučí sa, zaostáva. Duša, respektíve dušou obalený duchovný zárodok, sa priblíži k matke už začiatkom tehotenstva. Zdržuje sa pri nej, zdieľa s ňou mnohé zážitky a ona väčšinou cíti jeho prítomnosť akoby v sebe. Samozrejme, duch neprichádza k matke priamo z duchovna, ale z astrálu vo forme duše. Vteliť sa môže duša do matkinho tela až vtedy, keď telesný zárodok dosiahne maximálnu zrelosť, teda v polovici tehotenstva.
Po vtelení duše, respektíve ducha, má už telesný zárodok vlastný krvný obeh. Aj pohyby v matkinom tele sú znamením, že zárodok ožil. Keby v čase zrelosti telesného zárodku nevstúpil doň žiadny duch, čo môže byť spôsobené negatívnou karmou alebo nesprávne sa vyvíjajúcim telesným zárodkom, ako aj slabým vyžarovaním matkinej duše, telesný zárodok zdegeneruje a odumiera. Len duch, vyššia podstata ako hmota, ho môže ďalej vyvíjať do ľudskej podoby. Z hľadiska večných zákonov proces narodenia dieťaťa tvoria 4 fázy. Oplodnenie, priblíženie sa duše k matke začiatkom tehotenstva, vtelenie duše, inkarnácia v polovici tehotenstva, narodenie dieťaťa. Kto riadi proces vtelenia duchov, aby nedošlo k nespravodlivosti a aby sa dodržali večné zákony? Už vieme, že náš život v hmotnosti riadia z duchovnej ríše naši vyspelejší bratia. U dokonalých duchov je pohľad na pozemský život omnoho komplexnejší a predvídavejší. Čerpajú predsa z našich minulých životov a z poznania budúcnosti. Vedia, čo sa bude v čase nášho života odohrávať na zemi, v ktorej časti sveta nastane katastrofa alebo vojna, či to má pre náš vývoj význam alebo nie, a tak aj podľa budúcich udalostí riadia naše vtelenie. Poznajú nás lepšie ako my sami. Kniha života a forma nášho ducha sú zrkadlom našej minulosti. V každom dieťati je do puberty duch akoby odpojený od vonkajšieho sveta. Preto sa dieťa prejavuje iba duševne a telesne. Až keď pohlavne dozrieva, začne sa jeho duch spájať s hmotou, s vonkajším svetom, aby v ňom mohol aktívne pôsobiť. Lenže rozdiel medzi nehmotným duchom a hmotným svetom je taký veľký, že podľa zákona rovnorodosti by sa nemohol s ním spojiť. A predsa sa tak musí stať. Na Zemi existuje najjemnejšia sila, ktorá je zároveň najvyššou silou v hmotnosti, základná sila. V dôsledku svojej jemnosti je takmer rovnorodá duchu. Zvýšené vyžarovanie pohlavných orgánov v puberte vytvorí dráhu, po ktorej táto sila prichádza cez dušu až k duchu a zjednotí sa s ním na celý život. Keďže táto prístupová cesta vedie cez vyžarovanie pohlavných orgánov, hovoríme tejto sile pohlavná sila. Prejavuje sa ako túžba po láske, kráse, čistote a ideáloch. Zároveň sa v mladom človeku prebúdza dovtedy utlmený zákon, túžba po duchovnom poznaní, lebo duch sa chce aktívne prejavovať a vyvíjať. Tento zákon ho spája s večnosťou. Pomáha mu, aby v pozemských starostiach nezabudol na svoj pôvod, aby nestratil zo zreteľa cieľ, za ktorým prišiel na zem. Podľa zákona rovnorodosti sa duch môže vzdelávať a rozvíjať iba duchovnými poznatkami a hlbokým citovým prežívaním. Aby mohol mladý človek svoje ideály aj uskutočniť, pomáha mu v tom spojenie pohlavnej sily s hmotou, teda s realitou. Prirodzený priebeh spájania základnej sily s duchom sa prejavuje u mládeže väčšinou tak, že si začína uvedomovať klady a zápory svojho okolia, usiluje sa ho meniť a zdokonaľovať, v dobrom prípade aj seba. Zároveň podľa zákona o doplnení do celku začína hľadať svoj protiklad, partnera. Ak u dvojice najprv vyklíčia duševné a duchovné sily a až potom príde k láskyplnému telesnému spojeniu, môže toto čisté vzplanutie spáliť veľkú časť ich negatívnej karmy a vytvoriť podmienky na harmonické spolužitie a pozitívny vývoj ducha. Pohlavný styk a plodenie sú iba druhoradým cieľom pohlavnej sily, ktorá sa od puberty bude prejavovať už stále, aj bez týchto funkcií. Preto s ich vyhasnutím pohlavná sila, čiže spojenie ducha so základnou silou, nezaniká. Súčasná morálka, žiaľ, odvádza prirodzený priebeh pohlavnej sily nesprávnym smerom, najmä u mladých, ešte neskúsených ľudí.
Umelo nadhodnocuje význam pohlavného pudu a potrebu uspokojovať ho čo najskôr a čo najviac, a to aj bez duševnej lásky. Tým sa pravý význam pohlavnej sily oslabil a zvrhol iba na zvierací pud. Častý sexuálny styk, striedanie partnerov a sebaukájanie zaviedli mladého človeka na vedľajšiu koľaj vývoja. Pohlavnú silu, ktorú mal telesne, duševne a duchovne zušľachtiť, premenil na nebezpečnú negatívnu silu, ktorá ho namiesto podpory obmedzuje vo vývoji a strháva nadol. Pripútaním sa najmä na telesné, teda hmotné pôžitky, sa človek odrezal od pomoci a inšpirácie vyšších bytostných, ktorí sa podľa zákona rovnorodosti už nemôžu s ním v takom stave spájať. Toto oddelenie sa od duchovných výšin má za následok nielen morálny a duchovný, ale aj kultúrny, hospodársky a spoločenský úpadok. Nadmerne vystupňovanými vášňami sa človek napája podľa zákona rovnorodosti na nižších duchov, ktorí žijú na planétach pod úrovňou Zeme. Teda miesto spájania sa s vyššími duchmi sa človek spája s nižšími. Keby len to, ale zároveň priťahuje temných duchov hore. Bez tohto umelo vytvoreného mostu by sa podľa zákona ťaže a rovnorodosti nikdy nemohli na zem dostať. I keď sa všetci nevtelia, ostávajú v astráli a pôsobia na psychiku ľudí, sugerúvajú im myšlienky na opakované orgie a sebaukájanie, lebo tieto pocity ich vyživujú. Platí to aj pre iné negatívne sklony, ako fajčenie, alkohol, drogy a podobne. Obete si myslia, že je to ich vlastná túžba, keď majú potrebu ich uspokojiť. Človek miesto s dokonalými bytosťami sa spája s temnými duchmi, ktorí sú omnoho horší ako on sám. Prečo človek tak ľahko podľahol sexuálnym výstrelkom? Má to jediný dôvod. Zvalil si svoj ochranný múr, pocit studu, ktorý ho mal chrániť pred úpadkom. Tento múr si staval súbežne s prijímaním pohlavnej sily. Len preto, že človek nepoznal jeho význam, dokázal ho tak ľahko zrútiť. Pocit studu je prirodzenou oporou pre duchovný, duševný a telesný vývoj. Avšak morálka založená na úsilí odstrániť tento ochranný múr a dať nízkym vášňam voľný priebeh dosiahla svoje. Dobrovoľne a postupne sa ho väčšina vzdala. Mlčky schvaľujeme a považujeme za normálne to, čo vôbec normálne nie je. Pohlavný pud sme povýšili takmer na jediný cieľ nášho života. Vôľa ním spútaná nemôže potom realizovať svoje vyššie túžby a ciele, lebo všetku pohlavnú silu vybíja človek v častom alebo neprirodzenom sexuálnom styku, prípadne v sebaukájaní. Prvý plameň, ktorý postupne rozdúchal pustošivý požiar v dušiach ľudí, zapálili, i keď možno nechtiac, psychológovia a sexuológovia. Tvrdili, že bez pravidelného sexuálneho života sa nedá normálne žiť a že z jeho nedostatku vznikajú frustrácie a problémy. Preto, keď nie je k dispozícii partner, má sa vraj človek uspokojiť sám. Tak narušili aj u normálnych ľudí duševnú rovnováhu a pocit istoty. Takéto rady a vysvetlenia môžu obstáť iba u toho, kto nevie, že zmiernením sexuálneho pudu pohlavná sila narastá a prebúdza tvorivosť, prirodzené túžby a chcenie. Iba hlboké zamyslenie sa nad dôsledkami prehnaného sexuálneho pudu môže uvoľniť silu na jeho usmernenie. Podľa zákona o slobodnej vôli nemôžu temní duchovia nútiť človeka do toho, čo sám nechce. Môžu ho len lákať, nahovárať a vsugerúvať mu, že túžba, ktorú mu vnukli, je jeho potrebou. Toto poznanie môže človeka oslobodiť, pretože len skryté a zahalené zlo je nebezpečné. Odhalením a spoznaním sa stáva prekonateľným. Postupným, nie náhlym zmierňovaním negatívnych sklonov opúšťajú temní duchovia svoju obeť, lebo stratili nad ňou vládu. V očistenom človeku sa znova začne prebúdzať pocit studu, ktorý ho bude chrániť pred ďalším poklesom.
Premenou nízkych vášní na duchovné ideály sa pohlavná sila zaradí do správneho smeru a prebudí túžbu po pravej a čistej láske, ktorá sa bude po určitom čase skutočne realizovať. Silnou túžbou, ktorá sa znásobí zmiernením sexuálneho pudu, sa napojí človek na bytostných pomocníkov a tí vytvoria podmienky na uskutočnenie jeho túžby, čistej lásky. Pohlavná sila sa oslabuje aj nevyváženou stravou, napríklad nedostatkom bielkovín pri dlhodobej vegetariánskej diéte. V niektorých prípadoch je vhodná na liečenie chorôb, vtedy môže trvať aj niekoľko rokov. Po uzdravení sa však treba postupne vrátiť k pôvodnej pestrej strave, no s väčším obsahom vlákniny a s obmedzením mäsa a tukov. Pohlavná sila sa oslabuje aj čítaním nevhodnej literatúry a pozeraním filmov, pri ktorých dochádza k nadmernému vzrušeniu zmyslov a nervov. Týmto negatívnym prežívaním sa človek napája na temných duchov, ktorí sa ho budú časom snažiť ovládať, aby ich živil. Pre mnohých to bude znieť neuveriteľne, ale aj okultné školenie a meditácie vedú k únikom pohlavnej sily a k nadväzovaniu spojenia s temnými duchmi, ktorými je v súčasnosti Zem obklopená ako hustou hmlou. Ak niekto medituje, aby sa zbavil stresu a únavy, robí v podstate relaxáciu v sede. Tá nie je nebezpečná, lebo ňou sa nepreniká až do astrálu. No pri hlbších meditáciách, najmä schádzaním dolu do minulosti alebo rozplynutím sa v prázdnote, ide meditujúci priam v ústrety temným vplyvom. Spája sa dobrovoľne s nízkymi duchmi, ktorí sa zdajú spočiatku neškodní, aby neskôr meditujúceho ovládli. Človek sa má zdokonaľovať prirodzeným vývojom, spoznávaním duchovných práv a ideálov, ako aj ich realizovaním v bežnom živote a nie únikom od reality. Vieme už, že bytostná ríša je hybnou silou hrubohmotného aj jemnohmotného vesmíru. V polovici vesmírneho kolobehu dosiahnu niektoré hmotné planéty primeranú zrelosť. Znamená to, že sú schopné oplodnenia duchovnými zárodkami. Je to analogický jav ako v prípade telesného zárodku, ktorý v polovici tehotenstva maximálne dozrie a oplodňuje sa duchom človeka, aby mohol pokračovať vo vyššom štádiu vývoja. V jednom kolobehu nastane takýto akt iba raz. Planéty, ktoré v tom čase nemajú na to vhodné podmienky, dostanú ďalšiu príležitosť až v ďalšom kolobehu, asi o 1 000 000 rokov. Pod zrelosťou planéty sa rozumie vytvorenie prostredia na pobyt duchovných zárodkov v hmotnosti. Túto činnosť vykonávajú bytostní na planétach s vhodnou teplotou. Z doterajších poznatkov už vieme, že ľudský duchovný zárodok sa nemôže vyvíjať v duchovnej ríši. Preto je zákonom pohybu vypudzovaný do chladnejších pomerov, nižšie, do hmotnosti. O tomto deji sa obrazne hovorí ako o vyhnaní z raja. Ide o dobrovoľné, respektíve nutné vyhnanie z duchovného domova. Bez neho by sa duchovný zárodok nikdy nevyvinul v dokonalého ducha. Pozrime sa na tento proces dôkladnejšie, ako a cez ktoré úrovne zárodok preniká dolu. Tesne pod duchovnou ríšou krúži bytostná ríša, ktorá je o niečo chladnejšia, ale ani tu sa ešte nemôže zárodok sformovať. Musí klesať ešte hlbšie, do nižších sfér. Podľa zákona rovnorodosti nemôže prejsť cudzorodou úrovňou bez toho, že by sa ňou neobalil. Preto sa pod ťarchou bytostného obalu spúšťa do spodnej časti bytostného kruhu. Ani tu ešte nie sú vhodné podmienky na jeho vývoj, a tak sa obaluje ďalším, hutnejším obalom a vlastnou váhou klesá ešte viac. Obaľovanie 2 druhmi rôznorodých látok nie je samočinné, ale uskutočňuje sa za pomoci prekrásnych ženských bytostí – víl. Ich úlohou je opatrne zaobchádzať so zárodkami, aby sa nepoškodili. Klesajú totiž nevedome, bez vlastnej ochrany.
Činnosť víl by sa dala prirovnať k práci žien na hydinárskej farme, ktoré balia vajíčka do obalov, aby sa na ceste do predajní nerozbili. V každom duchovnom zárodku driemu všetky dokonalosti zrelého ducha, ktoré sa prebúdzajú postupne s uvedomovaním si seba samého. Tento proces sa nazýva zdokonaľovaním ducha. Nevedomé putovanie zárodku cez bytostnú ríšu sa zastaví na okraji jemnohmotného vesmíru. Ďalej už zárodok nemôže klesať ako nevedomý. Zachytí sa v jemnohmotnom poli, kde sa pomaly začne prebúdzať k životu. Počas jeho spánku sa iné, takisto nádherné ženské bytosti starajú o to, aby ho vonkajšie vplyvy nepoškodili. Nachádzajú sa tu už aj mužskí opatrovatelia, ktorí svojim silným pozitívnym vyžarovaním chránia zárodky pred neblahými energiami z nižších svetov. Pôsobením základnej sily vo forme svetla a tepla a tiež zvuku ľúbezných akordov v jemnohmotnom svete sa duchovný zárodok postupne prebúdza k uvedomeniu si seba samého. Vrchný, hutnejší obal, ktorý dostal od druhej víly v bytostnom kruhu, začne v jemnohmotnom poli rásť do tvaru veľkého, krásneho kvetu. Pretože každý zárodok sa prebúdza s inou intenzitou a kvalitou uvedomenia, vyrastajú tu kvety rôzneho druhu, tvaru a farieb. Jemnohmotné pole pripomína obrovskú kvetinovú záhradu. S rozpukom kvetu sa začne vyvíjať aj prvý, jemnejší obal, ktorý sa formuje pod vplyvom duchovného zárodku do tvaru ľudského tela. V polorozkvitnutom kvete leží malé dieťatko, chránené pred silnými lúčmi svetla ako kuriatko škrupinou vajíčka. Samotný duchovný zárodok ešte nemá ľudskú podobu, to sa zatiaľ sformoval iba jeho prvý bytostný obal, duša. Kým sa v jemnohmotnosti vyvíja duša od dieťaťa až do dospelosti, pripravujú bytostný vhodnú planétu na jej pobyt. Formujú prírodu napodobňovaním jemnohmotného raja a tak zariaďujú človeku pekný domov, v ktorom sa môže jeho duchovný zárodok ďalej rozvíjať. Duša v jemnohmotnosti zatiaľ dozrela, no je takej jemnej podstaty, že sa nemôže aktívne prejavovať na Zemi ani na inej hmotnej planéte. Nemôže uchopiť drevo ani kameň, aby si postavila obydlie alebo odtrhla rastlinu na jedenie. Zákon rovnorodosti si vyžaduje rovnorodé telo, ktorého prostredníctvom môže duša pôsobiť na prírodu, zdokonaľovať ju a zároveň aj vyvíjať svoje pravé ja, svoj duchovný zárodok. Najvyšší vládcovia prírody, prastvorení bytostní, riadili a organizovali prácu svojich podriadených, malých bytostných, aby pripravili pre ľudskú dušu hutnejší obal, hmotné telo. Keď dospelo najvyspelejšie zviera na Zemi do vrcholného štádia vývoja a nadobudlo formu podobnú ľudskému telu a aj schopnosť aktívne pôsobiť na hmotu, nastalo pre túto planétu obdobie zrelosti, čas na oplodnenie duchovnými zárodkami. Do najdokonalejšej dvojice zvieraťa, pračloveka, sa miesto zvieracích duší vtelili ľudské, mužská a ženská. Postupne sa do ich potomkov vteľovali už len ľudské duše. Tak vznikla prvá ľudská rasa. Ostatné tvory pračloveka vyhynuli. Telá, v ktorých sa umiestnili ľudské duše, sa pod vplyvom ducha, ktorý zvieraťu chýba, začali vyvíjať do dokonalejšej a ušľachtilejšej ľudskej podoby s vyššími schopnosťami. V tomto zmysle mal Darwin čiastočne pravdu, keď tvrdil, že človek pochádza z najdokonalejšieho zvieraťa, opice. No keď už vieme, že pravou podstatou človeka je duch, musíme tento výklad upresniť. Nie človek, ale iba jeho hmotné telo pochádza zo zvieraťa. Počas mnohých pobytov na Zemi musel človek za drsných poveternostných a životných podmienok využívať maximálne svoje schopnosti a vlastnosti, aby prežil.
Duša, ale aj duchovný zárodok sa museli viac namáhať, vyvinúť viac tepla, aby prenikli hrubým hmotným obalom, telom a mohli cezeň pôsobiť na svoje okolie a zdokonaľovať ho. Duchovný zárodok sa teda v chladnejšom a drsnejšom prostredí zaktivizoval. Musel si zvykať ovládať svoje telo podobne ako človek, ktorý si musí zvyknúť pracovať v hrubých gumených rukaviciach. Možno niekomu napadne, prečo nemohol vývoj duše v jemnohmotnosti stačiť na to, aby sa duchovný zárodok vrátil do raja. Jednoducho preto, lebo jemnohmotný svet nebol dostatočne drsný, chladný a hmotný, aby maximálne prebudil driemajúce schopnosti duchovného zárodku. Na zem, do hrubej hmotnosti, však duchovný zárodok mohol vkročiť len po vývoji duše, aby prostredníctvom nej dokázal ovládnuť ťažké hmotné telo. Samotný duchovný zárodok by ním bez duše nielenže nepohol, ale by sa v ňom podľa zákona rovnorodosti ani neudržal. Veľká rozdielnosť jeho podstaty oproti hmote by ho vypudzovala von. Ani duša nie je rovnorodým prostredníkom pre hmotné telo. Je príliš jemná, aby sa v ňom dokázala udržať. Preto malí bytostní, ktorí sa špecializujú na túto činnosť, vyrobia zo strednej hrubohmotnosti astrálne telo človeka. Tvorí spojovací článok medzi jemnohmotnou dušou, lebo je o niečo hrubšie, a hrubohmotným telom, lebo je zas jemnejšie. Po pozemskej smrti človeka vychádza astrálne telo z hmotného tela a rozkladá sa na pôvodné prvky v astráli. Má však dlhšiu životnosť než hmotné telo. Keďže má podobu človeka, niektorí citlivci ho dokážu vidieť duševným zrakom. Po poslednom pobyte na zemi, ktorý uplynie u každého človeka v inom čase, sa duchovný zárodok vyvinie v dokonalú osobnosť v ženskej alebo mužskej podobe. Po smrti tela kráča zrelý duch do svojho domova, do raja. V každej úrovni, ktorou prechádza, v jemnohmotnosti aj v bytostnej ríši, zanecháva svoje obaly, ktoré sa spália jeden za druhým pod silným vyžarovaním zrelého ducha. Z čoho pochádza silné vyžarovanie ducha, ktoré spáli duševné obaly? Keď nadobudne zdokonalený duch ľudskú podobu, má človek rozvíjať aj duševnú a duchovnú silu. Tá sa zoceľuje bojom s prekážkami a takisto uskutočňovaním duchovných práv v bežnom živote. Kto ich len číta a neprenesie ich do praxe, nezíska duchovnú silu, silné vyžarovanie, ktoré zničí duševné obaly. Návrat ducha do duchovnej ríše, do raja, je spätý ešte s ďalším zdokonaľovaním za pomoci duchovného sprievodcu, ktorý vedie ducha na správne miesto. Pod vplyvom zákona spätného pôsobenia sa sprvu nevedomý duchovný zárodok vracia späť ako vedomý duch, odkiaľ vyšiel, lebo všetko sa v kruhu vracia. O tomto deji sa hovorí v podobenstve ako o návrate strateného syna.